Tak, správne stroj naštartovať. Na hubíko masla. Ale keď nosím pečenky, tak nosím všetkým, ne iba jedné. Všetko pripravené, poďme ich pozbudzovať. Ešte malé do dočkavca. Pozbuduje sloničata. Zapájajú základňu, všetko tak, ako sa patrí. Savicu nástroj už máme zaskrutkovanú. Aj stredovú savicu, zdá sa, košík už čaká na svoju chvíľu. Tak už len to všetko zobrať a potiahnuť von na zostreku terče. Pozbudzujeme, nasávame stroj. A posielame vodu dopredu. Dajme tomu trošku tlak. Stihneme to do minúty. Mohli by sme. Stihli sme! 51-71. Výborne. Veľký potles.